Pápež František vyznamenal obyčajného človeka zo Slovenska. Udelil mu prestížne vyznamenanie. 60-ročný rodák z Krušetnice na Orave je už roky kostolníkom v spišskej kapitule. Dnes sme ho zastihli pred odletom do Ríma, kde mu ušijú rytierský mundúr. Bude ho to stáť celé úspory. František, najvyšší veľkňaz, láskavo vyhovejúc prosbám. Týmto otvorene prejavujeme našu vďačnosť. A teba, Pavol Began, vyberáme, ustanovujeme a vyhlasujeme za rytiera rádu svätého Gregora Veľkého. To je stupenka do Ríma, všade voľný vstup na veľké sviatky. A toto v nedeľu. Si som si toho hoden, či nie nadev, keď rozhodla vrchnosť cirkevná, tak si to veľmi vážim. Tento sympatiák z Oravy je na Spiši už ako doma. Pápežské vyznamenanie mu preto odovzdali tunajší biskupy, no Vatikán si ho vraj predtým poriadne prelustroval. Za komunizmu ma komunisti lustrovali, som bol na pár výsluchov, vyťahli teraz za cirkevná vrchnosť. Ale išlo to vraj ako po masle. Ja starý celibátnik, nič na mňa nenašli. Život v celibáte žiť ako civilista nemusí, no napriek tomu sa nikdy neoženil. Vždy hovorím, jednej som sa ubránil a mám tu ich 60. I v kroji, ako rehol mesiac, i staré babičky, aké chcete. A to je už v plnom nasadení. Ako katedrálny kostolník sa na nedostatok povinností sťažovať nemôže, ale pápežské ocenenie dostal najmä za dobro a rozvoj cirkvi. V praxi tak robí, čo príde. Všetko, čo nám tu treba v tomto kňazskom dome. So starkými chodí po doktoroch, keď treba, udržbára, zásobovača, keď treba. Keď chcete aj hrobár. Pápežská medaila na hrudi mu ale z práce neuberie a tiež z nej nezbohatne. Nie, to je len čestné, to nie je tam žiadna renta, to skôr mňa viac bude stať. Na mieru mu totiž vo Vatikáne šijú túto uniformu, no z vrecka mu za ňu vytiahnu 3500 eur. No mal by som aj šabiu mať, áno, len koňa nemám. Za to má doživotné právo na vlastnú stoličku v rímskych kostoloch. V takejto uniforme ho usadia aj v blízkosti pápeža, no pri ňom asi na žartíky čas mať nebude. A tak som si to dnes v sakristii zlízol ja. Synu môj, to zrkadlo zázraky nerobí. Ja kaška, takáška. Napriek veľkému pápežskému uznaniu ostáva usmiatým a skromným človekom, no a do ďalších rokov má už len jedno želanie. Ak zomrie, chce byť pochovaný na spišskej kapitule, kde 10 ročia slúži. No my mu želáme, aby to tak skoro nebolo a nech mu zdravie slúži čo najdlhšie. Zo Spiša Ján Tribula, televízia Markíza.